Ďalšie naše potulky sa nachádzajú v Slovanskom Hradišti. Je to obrovský areál s veľkým parkoviskom, nie je problém tam zaparkovať. Areál je komplet bezbariérový, so štrkovitým povrchom, ale spevneným. Je tam aj prehliadka archeologickej expozície, ktorá je v určitých hodinách. Expozícia sa nachádza v areáli, ktorá je platená. Je to vlastne jedna veľká budova a sú tam archeologické záznamy. Je to bezbariérové, je tam možnosť fotiť, ale nesmie sa tam nahrávať videá. Vstup do areálu je bezplatný, za čo sa platí, je tam ešte rozhľadia, ktorá je pravda, že bariérová. Budova je bezbariérová, v ktorej sa nachádza aj bezbariérové WC s rýchlym občerstvením.